Našiel si oca Fabiana? Nie, neviem, kde ho mám hľadať. Neviem, aké si tu dal meno, neviem A nič. čo teraz? Čo ak už odišiel? Ja by som tu nevydržala ani 5 minút. Nemôžem ukazovať telo. Čo? Ako sa ti mám poďakovať? A za čo? Za to, že ma stále sprevádzaš. No, ako ťa teraz môžem nechať samého? Veď ti chcú prišiť dieťa, čo nie je tvoje. Čo? Nič, pristane ti to. Ale choď, toto mi Všetko, čo pristane, si oblečieš, nie. všetko, čo si oblečieš, ti pristane. Obliekla si sa ako gejša, absolútne super. Obliekla si sa ako šašo, policajtka, ako sestrička. Neuveriteľné. Robila si striptease. Neuveriteľné. Absolútna jednotka. Vo všetkom si naozaj úžasná. A o tomto už ani nehovorím. Ale ani ty v tej kapucni nevyzeráš najhoršie. Prepáč, som strašne zlá, ublížila som ti. Čo robíš? Ranu ako z tela. Čo robíš? Veď tu je všetko zakázané, nevieš? Nič ma nezaujíma. Nie? Nie. Otec Juan! Otec Benito, čo je toto? Prosím vás. Prosím vás. Tu v kláštore, veď je to svetokrádež. Prosím vás, Ste podvodníci. Oče, v mojom mene a v mene otca Esperancy Muñozovej. Si nervózny? Upokoj sa. Esperancy Muñozovej. Oče, prosím vás, potrebovali sme s vami hovoriť a naozaj nebol iný spôsob. Pravidlá sú veľmi ani prísne. minisukňa sa sem nedostane. Veď je to kláštor, Monita. A ty si na čej strane, ha? Dobre, stačí, skončíme s tým. Kto ste? A koho hľadáte? Monita Martin. Moje meno je Martin Quesada a veľmi súrne musím nájsť otca Fabiana Benartyho. Fabian. Fabian, to si ty?